I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step. Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dnešné video bude vlastne ako si zapisovať jedlo, čiže ako si zapisovať kalórie. Ukážem vám, ako si zapisujem kalórie ja. A je to, môžem vám povedať, alfa omega pre toho, kto chce dobré výsledky a chce mať prehľad o tom, čo je a v akom pomere je bielkoviny, sacharidy a tuky. Vlastne je to taká aplikácia, ktorú si stiahneš do mobilu, ktorá ti bude vraviť proste, koľko ješ, bude ti počítať, koľko kalórií ješ, koľko bielkovín, koľko sacharidov, koľko tukov. Kľudne si to tam môžeš nastaviť podľa seba, ale kľudne môžeš aj vlastne podľa toho, čo tam máš nastavené. Nie som zástanca toho, čo tam je nastavené, ja si to nastavujem podľa seba. Kto nevidel bielkoviny, sacharidy a tuky, YouTube Jaroslav Samko, určite sa pozrie, tam to vysvetlujem, koľko treba bielkovín, sacharidov a tukov. Takže nebudem viacej okecávať a poďme sa na to pozrieť. Takže ľudia, idem vám ukázať vlastne, v čom si počítam kalórie ja, ako ich zapisujem a ako to správne nastaviť vlastne tú aplikáciu, lebo proste musíte si to vedieť aj nastaviť. Veľa ľudí mi posiela mesto kalórií kilojouly. Takže nebudem proste otáľať a idem vám ukázať, ako na to. Takže dám sa do takého malého rožku, to je moja profilovka s mladou. Takže stiahnete si kalorické tabulky, čiže toto. Rozkliknete kalorické tabulky. No. A tu máte. Teraz vám ukážem. Tieto tri čiarky, čo tam máte. Kliknite na tri čiarky. Môj profil jedálniček. To vás zaujíma najviac. Môj profil dáte. A tu máte vlastne nastavenie toho jedálničku. Dáte nastavenie jedálničku. Tu si zapisujete kalórie, vidíte. Keď dáte KJ, to je vlastne špatne. Takže dajte kalórie, lepšie to počíta. Započítavanie trávenia, že ako vám trávi. Ja to vôbec nemám proste, hej. Ďalej tu mám zobrazenie typu čeština, muž, ročník. Takže hlavné je tu tieto kalórie. Buď KJ nie, KCL. A započítané trávenie nemám. Takže ani to si nedávajte. Proste idem bez toho. Dáte preč. Ďalej tu máme vlastné ciele. Čo to znamená? Vlastne denný príjem. Koľko prijímate? Ja tu mám nastavené 2120. Kliknete na to a zapíšete si. Príklad, ak to by si zapísal 2500. Zapsať OK. A máte, koľko je zapísané. Hej? Takže váš denný príjem. Ja tam mám 2120. Ale to je len také orientačné, lebo som v objeme. Vidíte, môj bazálny metabolizmus 1572. Ďalej, vlastné nutrienty. Čiže tu sú bielkoviny, sacharidy a tuky. Ja to mám rozložené, vidíte, bielkoviny 175. Kliknete na to, zapíšete, keď chcete si inak vyzložiť sacharidy a tuky. Takže ďalej môžete vlastne sledované údaje. A tu si vlastne zapíšujete hmotnosť, výšku asi nerastiete, ale obvod pásu. Kliknete na obvod pásu, zapíšete a ono vám to uloží. Vidíte, dáte si prehľad, kliknete na šipku a tu máte, vidíte, priebežne, ako som išiel s pásom. Od 15.7. som mal 75, až do 19.8. som pribral centimeter. Hej, ako som išiel každý týždeň. A napríklad hmotnosť prehľad, dáte si hmotnosť a vidíte, mal som 17.1. 77,3, teraz momentálne 68,8, hej, 69,7 som navážil. Takže tu vidíte prehľad, nemusíte zapisovať, zapíšete si to tu. Tak, to by sme mali nastavenie a teraz jedálniček a ideme na to. Ako sa to zapisuje? Tu vám ukazuje hmotnosť, tu si môžete dať vlastne hmotnosť, koľko vážite, aby ste vedeli. Ja tam mám ešte 68, takže si zapíšem, som mal 69,7, OK. Vidíte, preskočila hmotnosť na 69,7.
aktivitu si nezapisujem, vodu si nezapisujem, príjem kalórií, to vám vyskočí samo. Takže, ako si to zapísovať? Vidíte, 0 kalórií, lebo som akože nič nezjedol, lebo to je nový deň. A 2120, takže ja môžem zjesť do 2120 a budem chudnúť. Nemôžem to presiahnuť, to je celé. Takže ideme na to, dáte jedálniček a tu vám ukážem. Snídaní, dopoledná, svačená, obed, večera. Vy nemusíte si tu, stačí, že dáte do jednej kolónky a zapíšete si to. Ale ja si to zapisujem postupne, takže príklad. Dáme tu, napíšem tu ovesné vločky. Ovesné vločky Mčo, príklad, hej. Kliknem na to, hej. A teraz tu máte gramy, tak si dáte 50 gramov. Keď ste žiedli napríklad, máte tu ešte také ako nastavené vopred, 40, 50, 100, 150, tak si zapíšete napríklad 100, 1x 100 a dáte zapísať. Ale keď ste zjedli príklad 75 gramov, tak dáte 1 gram a tu vpredu dáte 75. Hej? Teraz, túto hviezdičku, keď máte ju nevyfarbenú, to znamená, že nemáte to v uložených jedlách. Keď si dáte vyfarbiť, tak sa vám to uloží v jedlách. To si ukážeme hneď. Takže zapísali ste napríklad 75 gramov, dáte zapísať a vidíte, už vám to zapísalo ovesné vločky, 75 gramov, 263 kalórií. Dáte prehľad a už som zjedol 263, takže ešte môžem zjesť do 2120, dákých, ja neviem, 1800 kalórií, príklad vravím. A takto, vidíte, rozdelia sa vám bielkoviny, sacharidy a tuky. Lenže vy musíte vedieť, čo je bielkovina, čo je sacharid a čo je tuk. Lebo vy keď budete jesť napríklad vločky celý deň, tak budete mať sacharidy, dajme tomu, na neviem koľko príklad, na 150%, bielkovín málo a tuky málo. To je špatne. Vy musíte mať všetko na 100%. Proste, alebo aspoň zelenom mať. Príklad, teraz si dám, že som si dal s proteínom, dám si tam 30 gramov, dám si zapísať. Hej, toto Ičko, čo je vedľa toho, to vám ukáže, čo to je, či je to bielkovina, sacharid, koľko obsahuje bielkovín, sacharidov a tukov, aby ste vedeli, či to je bielkovina alebo sacharid. Vidíte, proteín obsahuje 23 gramov bielkovín a tuky zopár a sacharid 3 gramy, hej, lebo je to bielkovina. Sacharid, ovesné vločky obsahuje málo bielkovín, ale veľa sacharidov. Takže tak. Tak zase si pozriem prehľad. A takto si to zapisujem vlastne, až kým nemám 2120, hej. Takže ukážeme si len taký príklad, hej. Dám tam, že by som zjedol, dajme tomu, 500 gramov, dajme tomu. A proteín, dajme tomu, by som zjedol, ja neviem. Dajme tomu 80 gramov. Tak teraz si pozriem prehľad. Vidíte? Celkové kalórie sú OK. Je to v zelenom, 98%. Nemusíte mať presne 100, ale 98, hej? Lenže proteín má málo, iba na 70%, ale za to sacharidy mám veľa. Na 156%, že už som to presial tých 200 gram. A tuky mám tiež málo. Takže teraz by som musel dobrať sacharidov, pridať na bielkovine a na tuku, aby sa to vyrovnalo, aby tie zelené kolečka boli zase v plusu. Takže by som ubral vločky, dal by som tam 300 a koľko nám to hodí? A už je to 95%, OK. Teraz dajme tomu, by som pridal proteín, príklad dal by som tam 130, hej. To len vravím v obraze, to nie je vôbec jedálniček. Ešte je to málo, takže tam by som pridal, dajme tomu, ja neviem, 170. A už som zelenom aj tu, vidíte. Tak je to paráda, teraz tuky. Takže tuky. Tuky, dajme tomu, by som si dal vlaské orechy. Kajte, orechy musíte píšete orechy a ono to samo tam skáče, vidíte, vypíšem si vlasky. Dajme tomu, dal by som si 4 hrste. A je to veľa, takže by som musel ubrať tie orechy.
No, vidíte? A takto by to malo vyzerať. Tieto zelené vlákninu mám veľa, hej? Takže, lebo by som tam musel zdrojiť iný zdroj vlastne tých sacharidov, lebo vločky proste veľa je 300 gramov, takže kľudne keby ste dali rýžu, tak by tá vláknina išla dole, hej? Dajme tomu, ukáže vám to, dajme tomu, dal by som tam 200 gramov, hej? Vidíte, vláknina mi dobre. A teraz by som si tu dal rácio chlebíky príklad. Ja to tu mám uložený, určite nemám. Takže krehké plátky, moje obľúbené. Kto ma sleduje, tak vie. Dajme tomu, dal by som balenie. No, proste by ste sa s tým museli pohrať, aby vám to sedelo. Ale takto zhruba, keby ste to mali každý deň, tak je to OK. Máte dostatok bielkovín, 100%, 96% sacharidov, tukov. Celkové kalórie tam sedí, kľudne ešte by ste niečo mohli tam dorobiť, aby ste mali 200 120. A takto proste sa stravovať každý deň. Potom požrem výsledky po týždni, vidím, či som schudol, pribral. Keď som neschudol, musím trošku ubrať. Hej? Ale nie len celkové kalórie, ale bielkoviny, sacharidy aj tuky, keď sa chceme starať o svaly hlavne. Keď nám je to jedno, chceme len schudnúť alebo pribrať, je to jedno, či svaly alebo tuk, tak tedy sa vlastne zameriavame na celkové kalórie. Ale keď chceme priberať kvalitnú svalovú hmotu alebo chudnúť len tuk, tak musíme riešiť aj tieto makronutrienty ako bielkoviny, sacharidy a tuky. Takže dúfam, že ste to pochopili. Ešte som vám chcel vlastne ešte ukázať, že keby ste si zapisovali príklad, tak tu máte to, čo je vyfarbené tou hviezdičkou, tak to vlastne je najčastejšie tu. Vidíte, obľúbené moje jedlá a toto je všetko vyfarbené hviezdičkou, toto mám tu všetko ja uložené. Proteín, proste ovesné vločky, orechy a toto všetko máte uložené, že to nemusíte hľadať, ale rovno proste len klikneš na 4 vajíčne bielka a zapíše si to. Že ti to vlastne uľahčí prácu a nemusíš to hľadať. Takže takto vlastne fungujú kalorické tabulky a takto si to zapisujem vlastne aj ja. Takže dúfam, že som vás zase niečo naučil. Tak ľudia, dúfam, že som vás niečo naučil proste, že ste videli, ako si zapisujem kalórie ja, aký mám o tom prehľad. Aký mám prehľad o bielkovinách, sacharidov, tukov a celkových kalóriách. Je to fakt veľmi dobrá pomôcka, pomohlo mi to fakt, keď som sa pripravoval proste na súťaž, bez toho, neviem si to predstaviť proste. Kebyže nemám tie kalorické tabulky, tak by som jedol tak jednotvárne proste, že by som uberal furt z toho istého jedla. A takto som mohol jesť pestrejšie, ale zároveň v stejných kalóriách. Takže za mňa si myslím, že to je top aplikácia. Skúšal som aj MyFitnessPal, ale to sa mi veľmi nepáčilo. Kalorické tabulky za mňa top. Ak ju nemá, stiahni si, vyskúšaj a určite povie, že je to fakt dobré. Takže ak by si ma chcel sledovať na Instagrame, daj tam sledovanosť, kľudne mi pošli fotku, ja ti poviem, či máš pribrať alebo schudnúť, dávam tam streamy naživo, kľudne príď pokecať o fitness, kľudne normálne ako bežný človek môžeme pokecať proste. Ak sa ti videjko páčilo, daj mi like, daj mi odber, zdieľaj ho na svojom Facebooku a Instagrame. Ak by si chcel spoluprácu so mňou na 3 mesiace, zlepšiť postavu, vypadať lepšie ako vyzeráš teraz, tak sa mi ozvi na Facebook, Instagram a e-mail. A určite zaručujem ti, že zlepšíme tvoju postavu a budeš vyzerať lepšie ako vyzeráš teraz. Dúfam, že som vás zase niečo naučil, že to vyskúšate, napíšete mi dole pod video a vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte a ahoj! I've been flying from town to town.